súvislosti s prezidentskou kampaňou ste naznačili včera v Prahe možnosť meniť prezidentské kompetencie alebo posilniť vlastne tie prezidentské kompetencie do budúcnosti. Poslanec za HZDS, pán Halecký, si myslí, že týmto pádom chcete ako keby do budúcnosti kandidovať na funkciu prezidenta. Ubezpečujem vás, že v roku 2014 ja už v politike nebudem. Môžete byť úplne kľudná. V roku 2014 ja už v politike nebudem. Môžete byť úplne kľudná. Dovolujem si vám ako predseda vlády Slovenskej republiky oficiálne oznámiť, že som sa rozhodol kandidovať za prezidenta Slovenskej republiky.